Ahojte, ja som Harvey a som jedným z členov organizačného tímu relácie Harveyho kaváreň. Harveyho kaváreň je DIY talk show mapujúca slovenskú a českú punkovú a hardkorovú scénu. A obsahom relácie sú rôzne zaujímavé informácie a fakty z histórie fungovania kapiel, rôzne zákulisné pikošky, backstageové zážitky a taktiež info o nadchádzajúcich akciách a iné one. Mimo kapiel, ktoré môžu u nás priamo v štúdiu aj zahrať svoj live set, sú našimi hostiami aj ľudia úzko spätí s punkovou a hardkorovou subkultúrou a scénou. Relácia beží niečo cez rok a za tú dobu máme na konte natočených nejakých 16 epizód. Keďže doba je ťažká a my punkači sme chudobní ako kostolné myši, tak by sme chceli poprosiť našich poslucháčov, divákov a fanúšikov o finančnú podporu. Určite sa chceme nejako technicky aj obsahovo posúvať a v tomto budeme potrebovať vašu pomoc. Prispieť nám môžete na stránkach Patreonu a Buy Me a Coffee s sumami už od 1 eura, čo si myslím, že je zanedbateľná položka. A všetky potrebné dostupné linky nájdete dolu pod týmto videom, respektíve v popise videa. Ďakujeme vám za vašu priazeň a podporu a nech žije rock and roll. Pekný štvrtkový večer, počúvate a pozeráte najnovšiu epizódu Harveyho kavárne. Na začiatok by som chcel pripomenúť našim poslucháčom, divákom a fanúšikom, že ak nás chcú podporiť, tak môžu na takých stránkach, že Patreon a Buy Me a Coffee. A ďalšia vec, ktorú by som chcel spomenúť, ak sa chcete s vašou kapelou odprezentovať u nás v kavárni, tak nás kľudne kontaktujte na našej facebookovej stránke a vieme to dohodnúť. A po tých úvodných informáciách by som chcel u nás v štúdiu privítať Doxa, Filipa, Kečupa, Sandokana a Slimaka z kapely hoveda.sk. Čaute chalani. Ďakujem. Čau. Ja začnem tak od piky, že hoveda.sk, ste také hoveda, alebo prečo ten názov? No ten názov sme dostali, keď sme vymýšľali náš, akože jak sa bude volať kapela, tak sme potom dostali taký názov kvôli tomu, že dlho sme rozmýšľali, že čo budeme a jedna slečna nám povedala, že nevymýšľajte žiadny iný názov, vy ste len obyčajné hoveda. Tak sme ostali hoveda.sk alebo. A osvedčilo sa to asi. No myslím, že určite áno, ale aj nám to pasuje. Podaktorí určite áno. Niektorí sa hlavne vpracujú do kože, takže. Ja som není hoveda. Niekedy. Ale ponorka medzi vami nevzniká, že aj keď ste hoveda, tak akože. My sa tak málo vidíme, my ani neskúšame, takže my nemáme ani ponorku. Stretávame sa normálne bežne, neklam, prečo klameš divákov. Jak ale to máte nastavené s koncertami, že ako často hrávate? No podľa toho, pred koncertami, keď sa blíži sezóna dobrá, tak pred koncertami viacej skúšame. Uh-huh. A samozrejme, keď nie je tá blbá korona, tak tiež skúšame. No to asi každého z nás, ktorý hrá v kapele, ovplyvnilo toto obdobie. Určite. A hoveda.sk, ako dlho fungujete? Zhruba 13 rokov. Zhruba to je 13 rokov. A aj sa menila zostava počas tých rokov? Menila. Silno. Niekoľkokrát. Niekoľkokrát. Najstarší a najzakladateľ som ja. Áno. Potom Filipko, ty si? Ja som, hej. Bubeník. Potom som došiel ja, ako vlastne druhá gitara. Áno. A druhého gitaristu už vystriedal ďalší a teraz najnovšie Slimo. Potom som ja prišiel. Áno, ja ty si prišiel. 4 roky dozadu. Potom až Tomáš, posledný. Slimák došiel posledný. Len toto gitarist. Sa ťa spýtam, že tým, že vás je tak veľa v kapele, že není potom problém, keď sa delí ten honorár, že? Nie, my už bereme také peniaze, že to už není ani problém. My to rozdelíme. Máme na to našu, jak sa hovorí, manažérku, ekonomku, ktorá ano. To delí, rozdelí to spravodlivo každému. Rovným dielom. Nie. Či to som nemal hovoriť? Nie, mohol si, ale nie je to rovným dielom, lebo každý robí v tejto kapele niečo iné, ano. Ale v podstate skoro všetci máme rovnako, len ja mám do plusu. Ja som taký nenažraný. Neviem. Ale nevyzeráš. Ale no nie.
OK, a za ten čas, koľko albumov radových máte na konte? Teraz sme vydali tretí album, taký, že kvázi originál štúdiový. Áno. Žiadne také demáče po pivnici alebo čo. A vlastne vyšiel teraz, začiatkom mája sme dostali CDčka. Tak a okrem toho je dostupný aj na USBčkách a samozrejme na streamovacích. Hej, veľa ľudí dneska je taká doba, že funguje práve na tých streamovacích a že tá fyzická výroba tých nosičov už možno niekedy je trošku obmedzená, ale budete to robiť normálne, že aj CDčka sa budú robiť všetko. Jasné, tak aj tuto sú CDčka vidno, takže... No, to by sme potom v tom poslednom vstupe vyhlásili súťažnú otázku o tieto krásne merchové veci od vás a plus sme sa bavili, že by sme dali do súťaže aj dva voľné vstupy na krst albumu, ktorý bude 25.6. Áno. O tom sa budeme zase rozprávať v tom druhom vstupe. Dobre, chalani... Myslím si, že tie základné informácie sme z vás dostali a ja by som si navrhol urobiť takú krátku hudobnú prestávku, v ktorej nám zahráte nejaké vaše pesničky, takže chopte sa svojich nástrojov, nech sa páči. Hoveda.sk priamo v Harveyho kavárni. Nazdar banda, ideme hrať ako kapelka Hoveda.sk. Dva kubíky zeminy. Každý chcel byť bohatý, všetci kradli, klamali, plitké hroby kopali. Veľké autá, veľké zvaly, široké ramená, holé hlavy. Mafiánom chcel byť každý štetký lovek, chceli nám vždy. Dva kubíky zeminy, už ho tlačí na hrudi, cíti, jak mu červy lezú priamo pritom do huby. Žiadne štetky, žiadne lome, sám dostaneš v tomto hrobe. Žiadne štetky, žiadne lome, sám dostaneš v tomto hrobe. Takedy tí mafiáni stáli ďaleko mimo vlády, teraz sú už priamo tam, veľké na nich pozerá. Aby sme nevychladli, ideme ďalej na ska. Verandorino, najlepšie víno je Verandorino. Víno brania, veľmi dobrá akcia. Takí ľudia tam už chodia, čo o víne málo vedia. Ani sa im nečudujem, že si nič nepamätajú. Po prepitej noci si na málo veci spomínajú. Tá skazka! Víno brania, veľmi dobrá akcia. Takí ľudia tam už chodia, čo po víne málo vedia. Ani sa im nečudujem, že si nič nepamätajú. Po prepitej noci si na málo veci spomírajú. Najlepšie víno je Verandorino, na verande rastie morinzaňa. Vypije z neho tak zo 2 litre, ktorá na bielého ťa poriadne motá. Najlepšie víno je Verandorino, na verande
že víno je berandolíno. Na veraně rastě, porině se ťahá. Vypije si z něho tak zo 2 litre. Do rána bělo hodně poriadně vodá. Najlepše víno je berandolíno. Na veraně rastě, porině se ťahá. Vypije si z něho tak zo 2 litre. Do rána bělo hodně poriadně vodá. Najlepšie víno je berandolíno, na veraně rastie, poriadne sa ťahá. Vypije si z neho tak zo 2 litre, do rána biele hoďa poriadne modrá. Najlepšie víno je berandolíno, na veraně rastie, poriadne sa ťahá. Vypije si z neho tak zo 2 litre, do rána biele hoďa poriadne modrá. Najlepšie víno je berandolíno, na veraně rastie, poriadne sa ťahá. Vypije si z neho tak zo 2 litre, do rána biele hoďa poriadne modrá. Takže po krátkej hudobnej prestávke sme naspäť v štúdiu a ja som si uvedomil také dve veci, že relácia alebo podcast, ktorý robíme, sa volá Harveyho kaváreň, ale káva je asi jediná komodita, ktorú tu nenájdete. A týmto by sme chceli poďakovať Pivoteke Nitra za to, že nám zabezpečila a bude nám aj do ďalších relácií zabezpečovať pitný režim. Do relácií. Ďakujeme krásne. A ešte, ja som zabudol na začiatku opomenúť takú vec. Dok sa ty okrem toho, že si spevák, tak ja som sa o tebe dozvedel, alebo teda viem, že ty sa venuješ aj moderovaniu. Hej, áno, moderujem akcie. Väčšinou tie akcie všetky sú motorkárske. Áno. Motorkárske zrady. Aj ty sám si motorkár. Hej, aj tu môj Sandokan je motorkár, dostal sa k tomu. A tam máme skútristov dvoch. Áno, dvaja skútristi sa pridávajú. Skútristi sa tiež počítajú za motorkárov, alebo ako to je? To sú začiatky. To sú začiatky, tam sa začne a potom budú pokračovať ďalej. To sú tie také pomocné koliečka. Áno. No, tie pomocné koliečka, keď spomínaš, to by sme potrebovali pre kečupa, lebo ten má problém ešte aj na bicykli, nie ešte na motorke. To sú len také zákulisné fámy. Už sa učí na bicykli, tak je dobre. Hej. A tak. Tebe sú bližšie teda tie 4 kolesa. Čo mne tiež. Tam ešte stále mám tie pomocné. Tak. Vieš, ako to ide domov s krčmi, to nie je také jednoduché. Pôjde tuto z pivotéky domov a potom, vieš, ako ten balans neudrží. Takže by sa mu zišli tie kolečka. Díky. Sme ti pomohli. Určite áno. Čo mu to môžeš dočapovať? A pokračovať. V odpovedi na otázku asi. Okay, dobre, takže to moderovanie uzatvoríme, takže moderuješ vlastne motorkárske akcie. Ja mám ináč taký pocit, že my sme sa videli na niektorej z Moto TV show, ktoré robí náš spoločný kamarát Woody. Mám taký pocit, že pár rokov dozadu, že niečo si im tam moderoval. Môže byť. Ďakujem za odpoveď. Ideme sa teraz venovať vážnym veciam. Vy, jak som už spomínal v tom prvom vstupe, chystáte alebo plánujete, organizujete krst vášho nového albumu a môžeme sa porozprávať o tejto akcii. Ja som zachytil, že by to malo byť 25. júna, v sobotu, a akcia by sa mala konať v Branči. Áno. Takže môžem to povedať celé takto, že bude to akcia Rok za kultúrákom, tak sa to volá tá naša akcia. 25.6., tak jak si povedal. A my tam budeme krstiť ako Hovada SK, budeme krstiť album. Áno. No. A najlepšie, ešte najzaujímavejšie je na tom také, že niečo také, sme urobili niečo iné ako ostatní. Každá kapela si volá nejakého krstného otca, nejakého buď známeho, alebo hudobníka, alebo niekoho takého. Proste, aby sa ukázali, že koho majú. My sme to spravili opačne. My sme spravili to, že máme kamaráta, napríklad môj kamarát, a má dcéru, ktorá sa volá Melissa Mendy. Ona je veľmi talentovaná, šikovná, hrá na gitare, na base, na bicích. Áno. Už má svoju kapelu založila, má asi 11 rokov, neviem úplne presne, nechcem pomýliť moc. A tá nám bude krstiť album, takže my jej chceme pomôcť a vlastne chceme ju dostať do viacej do povedomia. Áno, a to je taký celkom príjemný nápad podľa mňa takto to urobiť. My sme iní ako ostatní. Aké kapely okrem vás zahrajú na akcii? Tak bude to táto Melissa Mendy, tá bude tam s kapelou vystúpať, tá bude ako prvá, potom odohráme my a za nami pôjde Iron Maiden Revival. Uh-huh. My voláme vždy takéto nejaké kapely, ktoré sú buď revivalové, alebo také, že ktoré zabavia ľudí, lebo my zahráme,
pre všetkých, ale potom my chceme, aby tí ľudia sa ešte bavili na niečom takom, čo poznajú. Áno. Je strašne veľa kapel takých, ktorí sa moc nepoznajú, alebo ľudia ich moc nepoznajú. Bohužiaľ, my tam vždy dáme takú kapelu, na ktorú sa zabaví ešte každý. Áno. A teraz sme tam dali Iron, lebo Iron musí poznať každý, no. Tak sme tam dali Iron Maiden. Na Slovensku je podľa môjho názoru veľmi veľa kvalitných revivalových kapiel. Hej. A ináč musím spomenúť, mal som tu ako hosti Evičku a Michala z Tributu Art a oni tiež robia takú veľkú tribut akciu, kde vlastne vystupujú len revivalové kapely a to sme sa tak bavili, že vlastne na Slovensku je veľmi, veľmi kvalitný výber, čo sa týka revivalov. Dobre, poďme k tomu vášmu novému albumu. Môžete nám pár slov povedať o ňom, aké songy sú tam a ešte mňa zaujíma taká vec, že ako vzniká ten tvor, alebo ako prebieha u vás ten tvorivý proces pri skladaní pesničiek, písaní textov. Začnem ja, potom dám slovo Slimákovi, lebo som smenný. No ja tiež potrebujem dočať pohľad. No tvorivý akt, väčšinou to prebieha tak, že ja prinesiem nejakú kravinu z textu, uh-huh, že toto by som chcel a potom im podám úlohu, že volá čo mi k tomu, urobte akú hudbu, ja mám takýto text. No a teraz si môže povedať náš najmladší člen kapely Slimák, ktorého som hneď ako prišiel, zapriahol som ho do veci. Slimo, páči sa ti. No, takže tam ide o to, že keď aj Doxa niečo prinesie, ako keď som ako mladý člen prišiel do kapely. Áno. Mladý, jak sa povie, mladý. Si mu to prepísal, nie? Nový člen. Nový člen, takže... Akože služobne najmladší. Áno, ako musím tiež povedať, či sa urazíš, alebo neurazíš. Ja sa neurazím. Niektoré texty bolo treba aj prerobiť. Áno. Akože, aby to bolo a je to tak, že najprv vznikne text, až potom vzniká hudba? Lebo ono vždycky vznikne nejaký príbeh. Vždy vznikne nejaký príbeh o niečom, hej? A vždy v podstate, čo sa toho príbehu týka, tak... Dá sa povedať, že je to pravdivé, hej? Není to ako nejaká, ja neviem... Fikcia. Príhody zo života. Čiže príhody zo života, akože vysoká škola života. Čiže o tom vzniklo ináč pár vecí, čo sú vlastne na tom albume, na ktorom sa už ja teda podielal. No a v podstate ako to už musíme nechať na poslucháčoch, ktorí... Vlastne Tomáš povedia, je aj tvorcom... Krúhaču, no, známej skladby. To je ináč taká, krčí. Podľa mňa už možno notoricky známa pesnička, ktorá dosť často sa hráva aj v našom éteri, alebo teda v éteri Rádia v Nitre. A Miškova obľúbená, pozdravujeme Miša Kožucha. Ahoj Mišo. Čau. No, skrátka ide o to, že takisto jedna krúhač, je to vlastne problematika, ktorá je tiež tu na Nitre, ako aj keď sa hovorí, že vlastne štatisticky na našom krúhači není až toľko dopravných nehôd. Hej, ako neviem, jak to povedať, tak ako na Slovensku, že nebol vlastne zaradený do najväčších týchto, akože... Že na ňom sa neudeje najväčší počet dopravných nehôd. Všetci Nitrančani poznajú túto problematiku. To je hneď automaticky asociácia krúhač pod zoborom, dopravná nehoda, vieš, že to je... A pritom ako je to krúhový objez ako každý iný, takže... Presne tak. Za to, že sú to hlavne ťukance, za toto nevidujú ako havárky. No ale počuje to človek v rádiu stále. Hej. No, ale môžem povedať taký príbeh, keď sme točili ten klip, tak sme sa tam tiež skoro zrazili. To je pravda. To šoféroval. To je paradoxa. Ale nie, ja som bol na vine, či? No tak... Nie, no, však už som sa lakol. Ty si nikdy nebol na vine, nikdy. Dobre, díky, koľko chcete. Skrátka ide o to, že tiež vlastne tento klip vznikol z tej myšlienky, že... Ako nechcem hovoriť, že aby sa popravila nejaká túto situácia, hej, ale tak tiež by tam boli nejaké napríklad kamery vhodné, hej, akože aby sa riešilo v rámci Nitry. Ako... No čo chceš povedať? Proste, to je jedno. To je jedno, skrátka spravili sme na toto klip, hej, a... Problematika, aj keď zotrváva ďalej, tak ale ja som rád, ja som aj videl, že veľa ľudí už pridáva automaticky ako túto skladbu, keď sa niečo stane, hej, tak aspoň si z toho spravia takú ako srandu. Hej, takže... pokým nejde o život, nejde o nič, tak dúfam, presne, že sa tam nič nestane a vždy sa len tak zabavia na tom, že aha, a zase je to tu. Vlastne sme chceli len povedať to, že jazdíte poranne. Presne tak. No. A dávate pozor na tom krúhači pod zoborom. Presne, ako na albume sú tiež skladby vlastne, napríklad sople. Teraz nedávno, napríklad aj sople, hej. Sople. Ale nedávno napríklad medializovaná kačička. Aj nejaké vážne témy riešite? Či... Áno, jednu sme riešili. Na tom albume je jedna vážna téma. Aj ju budeme hrať.
na tom poslednom stupe ju dáme. Premiére. Premiére ju dáme. Áno. Tu u nás. Tešíme sa. U teba. Názov skladby má, že je virtuálny agresor. Mm-hmm. To venujeme pre všetkých tých, čo sa vyjadrujú na internete a popri tom ti to do očí nepovie. Nemá tam svoju reálnu fotku. To sú tí hrdinovia za počítačom. No celkovo akože s tými sociálnymi médiami je toľko podľa mňa negatív spojených, že neviem, že či veľakrát, keď tam vznikajú tie konfliktné situácie, tí ľudia, ak by sa možno stretli, lebo väčšinou sú to možno aj známi, no. Ak by sa stretli osobne, možno k tým konfliktom by nedochádzalo. A ja už som to spomínal v niektorej z predchádzajúcich relácií, že mám taký pocit, že strašne zlosť nás ide aj hocičo, proste nejaký posada na Facebook a ľudia strašne negatívne reagujú. Hej. A není to dobre, podľa mňa by sme mali byť na seba dobrí a nie si nadávať. Spoločnosť sa zbytočne tak nejako vždycky polarizuje, či už to bola korona, alebo teraz bohužiaľ tá smutná vojna a ľudia majú svoje názory, mm-hmm. ale niektorých tak prezentujú agresívne, alebo sa mi nepáči, že známi medzi sebou sa pohádajú, posekajú. Hej. A to sa už javí. Jeden z dôvodov, prečo aj vznikla táto skladba, áno. A tam to vlastne, ako čo sa textovo týka, to sa v podstate ako keby vysypalo samo, hej. Hm. Raz sme boli s Doxom v skúšobni, pod Doxa ideme dokončiť. Dlho sme tam boli. Boli sme, ale do druhej, tuším. Ale hej. To bolo vlastne od nejakej 8. do druhej. Bol zabezpečený. To bolo zabezpečené. Áno, správne. Všetko, lebo asi by sme tam toľko neboli. Ináč sme boli hladní, jak hovada, ale smet to zachránil. Dlho sme tam boli a vtedy sme to tuším aj voľako doklepali, že? Normálne sme dokončili. My sme dokončili vtedy tú skladbu, že povedzme, sme nepôjdeme domov, pokým to nedokončíme. Uh-huh. A mňa aj volala manželka, že či už idem domov, a som povedal, že neprídem, pokým to nespravím. A prišiel som, ale neskoro. Mne nemal kto volať, takže ja som bol spokojný, no. Ja som mal hlavu čistú. Hledá sa žena. On to tak jemne chcel naznačiť, že nejakú partnerku. Áno, on nechcel povedať, že som slobodný, hľadám si. On to chcel tak. Ani nie. Ale môžeme, ja možno by sme to mohli urobiť tak, že v rámci kávarne by sme urobili takú rubriku, že nejakú zoznamku alebo niečo tak. Čo ja, že potom, že máš žilné karpálne tunely. No však práve toto je. No, tak to kvôli tomu, aha. OK, ideme ďalej. Idem sa vás pýtať takú, akože pre mňa, ja mám rád túto otázku, že najhorší a najlepší koncert. Spätne, keď si pozriete, alebo teda obzriete sa na tú vašu koncertnú nejakú kariéru, že na ktorý spomínate taký, že bol úplne katastrofický debakel a potom taký, že doteraz možno jeden z najobľúbenejších. Kúsiš vyloviť v pamäti niečo? Za mňa určite Margita Ilona, keď som od rána ťahal a potom som dostal dobrý nápad, že sa prespím a akože vytriezvem. Áno. To bolo najhoršie, čo som mohol urobiť, lebo v okno. Aj pijete pred vystúpeniami? Alebo sa snažíme nepiť, akože dáme si voľaké pivečko a tvrdé už blokujeme. Lebo není to na dobrú vec vôbec. Takto. Je veľa punkových kapiel, ktoré si pekne vypijú si a potom si myslia, že hrajú veľce dobre. To si oni myslia. My to už robíme tak, že keďže sme, keďže sme platená kapela normálne, ktorá oficiálne sú plat, bereme hotovosť, peniaze, tak my si tú svoju prácu odohráme, urobíme najvyššej úrovni, ako to vieme spraviť a potom sa zabavíme. Aj robíš nejaké zrážky z omzdy, keď niekto sa opíja, alebo? Veľa razy som to chcel spraviť, ale potom som to zdy rozmyslel. To boli len lebo také, niekedy to môžeš byť aj ty. No. Také malé pokoznutie. Aha, nechcel som urobiť, aby sa mi to vrátil jak bumerang. Takže tak. Dobre, a najlepší koncert nejaký? No, my tých keď sa ľudia bavia, čo sa bavia, mm-hmm. My tých koncertov máme veľa dobrých. Že je veľa ľudí, ktorí sa ľúbia baviť. Či sú to motorkárske zrazy, či sú to vonkajšie nejaké mestské akcie, kde sme hrali, alebo my sme už hrali kade, tade. Takže my tých viacej dobrých koncertov máme. A hrávate aj v zahraničí? V zahraničí my bereme ako našich bratov Čechov, ako zahraničie, tam hrávame. Mhm. No, tam sme napríklad odohrali aj naposledy, kedy to bol minulý týždeň? Pred dvoma týždňami. No, pred dvoma týždňami sme tam odohrali tiež jeden koncert. Áno. Ktorý sme brali pre chalanov poprvýkrát a prišli nám ohlasy aj na tom mieste, hneď nám povedali, že toto bola najlepšia voľba, zavolať sem vás, lebo ešte ani tie naše kapely, čo tu máme domáce, neurobili to, čo vy. Kečup, jak to povedal ten zvukár? No, tebe to rozprával. Jak mi to povedal? Kľúci, ste deli to, tá frčel, to,
to malo kadencii, to naposledy takovou kadencii, to tu mělo i... To v 45., když Nemci odcházeli takovou kadenci, to jsem já ještě neslyšel. Ano, to nějak povedal, ještě dobré. Takže my tej České republike velice rádi hráme. Velmi, velmi, velmi rádi tam hráme. Ono je to aj vlastně o tom, že najlepší koncert, najhorší, jako v podstatě ten posledný koncert, čo bol, osobně mne sa nehralo dobre. Ja som mal nejaký tiež blok, zase nejaká ruka mi vypovedala, hej. Mm-hmm. Mám koľko razy problém. Lenže tam je to vlastne ohlas na tých ľuďoch. Hej, keď sa ľudia bavia, tak tedy je to mi jedno, čo mi je, či to hrá, či to nehrá nejak tak, jak to má. Hej, pokiaľ to všetko šlape a ľudia sa bavia, tak prečo to riešiť? Ja som ináč tak jemne možno sa snažil dostať skôr takým zážitkom, že zážitky spojené s nadmernou konzumáciou alkoholu a takéto niečo. To som povedal za seba. Akože... Neviem, prečo sa na ňoho hneď pozrieme, keď taká... Ideme z tejto strany. Teraz aj mne sa to stalo, pomyslíš? Prosím? Keď som si musel odpluť. Áno. Aj mne sa to stalo, že proste počas koncertu, vieš, ak vydávaš do seba všetko, akože ja sa sám snažím skákať a baviť ľudí, všetko. Asi som bola čo zjedol, čo mi nesadlo. Určite. No počas koncertu som len tak stihol povedať, neviem či tebe, alebo volá ktorému, že dospievaj to, ja si potrebujem odbehnúť. Tak som si šiel odplúť za pódium. No. Znáš, to bol asi možno ten najhorší, čo sme mali, nie? Áno, a neviem, či preto nie, celá lebo... Celá kapela bola opila, len no, nie, nie. Áno, lebo prišli naši kamaráti, tiež to boli českí muzikanti. Mhm. A oni sa strašne tešili, že sme ich pozvali a my sme spolu pili a aj oni odohrali tak zle ako my. A... Malý repertoár, že listoval, že tohle nedáme, tohle taky ne, no tohle vôbec ne. Takže tak, akcia dopadla dobre pre nás, ale všetci vravili, že dobre. No. Aj keď napriek tomu, že ak sme vyzerali, tak dobre to dopadlo. Ale jeden z tých ešte lepších zážitkov bolo na Komoči so stripterkami na pódiu. Áno. A to tiež potom akože hráš barčo, lebo tam sa človek sa točí okolo teba. Hej. My sme s nimi, ja tuším, aj stan zdieľali, že vedľa boli. Prechádzali okolo. Ale len zdieľali. To môžeme po prípade cenzurovať potom, keď nejaké informácie by zazneli nevhodné. OK, ideme ďalej. Posledná otázka v rámci tohto vstupu. Však akože ja vím, že one berete tie love za tie koncerty, ale čisto v teoretickej rovine, ak by ste mali možnosť živiť sa plnohodnotne hudbou, ktorú hráte, šli by ste do toho alebo nie? Za mňa áno. Ja určite, detský sen. Detské sny si treba plniť. Ale ešte by som chcel podotknúť, že my nehráme len akcie za peniaze, my hráme aj koncerty. No? Nerád o tom hovorím, je to také, ale snažíme sa pomôcť, či už sú útulky, alebo chorej deti, alebo keď je možnosť, tak toto sú veci, ktoré neodmietneme. Mm-hmm. Aj tento rok máme také akcie. Máme takú akciu, zrobíme ju konkrétne, bude táto akcia, bude vo zvolenie. No. Ja tú akciu dokonca moderujem a hráme tam 3.9. Bude sa to volať motopsiareň, mm-hmm. Takže motorkári pre útulok, psi útulok. Áno. Bude sa proste akože vstup, všetko, tieto, aj honorári, my to ako kapela tam ideme odohrať. Nebereme za to peniaze, áno. Všetko to tam necháme a uvidíme, keď sa nám podarí dobre zarobiť cez sezónu, tak ešte venujeme niečo. OK, super, dúfam. Alebo ešte teraz najbližšie nitranský rock'n'roll, takže pre rokovú školu. To je vlastne akcia, školu, ktorú robí Dalibor. Áno. Hrali sme už dokonca pre, jak to bolo, silní chlapi pre silné deti? Áno. Tiež to bolo pre nejakú onkológiu. Áno. Zime, v decembri, vonku. Snežilo. Elektrika vypadávala. Elektrika vypadávala, ale sme si povedali, že toto mi dáme. Toto mi dáme. Ale sme to dali. Trešťalo, zima bolo, ale dali troje spodky, štvore rukavice, medvede schádzajú. Potom sa ťažko hrá v tých rukavicách na tej gitare. Tak, ale čo nespravíš? A zase, keď to zvládne Maťo Ďurín, to tak prečo? No, tak už, no. OK, chalani, navrhujem si urobiť ďalšiu hudobnú prestávku, po ktorej sa vrátime naspäť k tomuto príjemnému rozhovoru. Dobre, s kapelou Hovedava SK. Takže dáme si skladbičku, ktorá má názov Bomby. Let's go!
papéhom, pustíme ho von. Už je dobré, už je vonku, už tu smrtí na pozemku. Už je dobré, už je vonku, už tu smrtí na pozemku. Jednou som ja dobré, pazulové bondy, tvorili sa po mne nukleárne bomby. Pozri, dievča, jak mi z toho čepa dúba, nepomôže ani veľmi klubá kúra. Klope, klope, on, asi chce ísť von. Klope, klope, on, pustíme ho von. Už je dobre, už je vonku, už tu smrdí na pozemku. Už je dobre, už je vonku, už tu smrdí na pozemku. No a ideme ďalej, ktorá má na skladbičku, ktorá má názov Opica. To sa nám možno stane po dneskajšom natáčaní. Opica je mocné zviera, to sa veľmi nepopiera. Takže pomaličky sa blížime k záveru a jak som spomínal, chalani nám priniesli nejaké krásne veci z ich merču, a to konkrétne dve trička, dve CDčka, sú tam nejaké kľúčenky a dva voľné vstupy vlastne na ten váš krst. A rozprávali sme sa, dohodli sme sa tak, že to urobíme tak, že jeden výherca vyhrá dva lístky. Aj. A druhý výherca vlastne vyhrá ten textil s vašimi potlačami a tie CDčka.
a dlho sme rozmýšľali nad súťažnou otázkou a chceli sme dať takú nejakú erudovanú a sofistikovanú otázku a zhodli sme sa na tom, že najlepšia otázka bude taká, že koľko litrový sud máme priamo tu na v kavárni, z ktorého pijeme to pivo. Takže vaše správne odpovede alebo vaše tipy môžete písať priamo pod tento livestream a jak som spomínal, tak ten, kto bude najbližšie alebo z tých správnych odpovedí, potom vyžrebujeme dvoch výhercov. Chalani, pomaličky sa blížime ku koncu našej relácie a mám ešte nejakých zo pár otázok na vás, takých vážnejších, lebo však vy ste taká vážna kapela, tak no som si povedal, no. Že one. Jedna z nich je, že čo vám pôsobenie v kapelo prinieslo a čo vám vzalo? Vy rozprávajte sa najprv vy. Ty si to premyslíš zatiaľ. Nie, ja viem čo. Začnite vy. Ja som si svojím spôsobom splnil detské sny, lebo ja ako mladý punkár som počúval kapely Slobodná Európa a Zóna, Extip, tieto veci a mal som tu možnosť v staršom, neskôršom veku s nimi stáť doslova, že na jednom pódiu a áno, stretávať ich v backstage, pokecať s nimi, takže... Ty si Ketchup predtým hrával aj v ďalších kapelách. Ja som hral v Dead Wingse, neskôr sme z toho spravili taký death metalový projekt, Prison of My Life, ten frčí doteraz, z Dead Wingsu som odišiel a som sa nehal nahovoriť na túto kapelu a to keby som ja vedel, čo ma čaká, tak... Čak ale za tie peniaze ti to nestojí. Jasný, akože pamätám na prvý koncert s nimi, akože ja som vedel, že Hovada, ako som nesledoval, už priznám sa. Už ten názov ti evokoval asi, že do čoho ide. Že toto bude nejaká prasárem, nebo co. A pamätám sa, keď prvýčší koncert, že tak sedel v tej dodávke a že hráme a tam to bolo česká kapela Alkohol a ja som tak bral, že zvyknutý predsa z tých metalových kapel, tam koncerty sú menšie, prídeš tam 5 ľudí, zahraj kabát a proste takto. Tam prídem a že chod sa nazvučiť a teraz vyhľadám na to pódium, 1200 ľudí alebo koľko, mňa poty, ja som trémista hrozný. Ja pred ja tiež hraním, ináč sa musím povedať. Áno, tiež to máš. Ja musím magnézium si dať a predýchávať 16 krát. My máme záchranára v kapele, víš, nám pustí infúziu pred koncertom. Som tam hore a tam strašne veľa ľudí a ja tam nejdem. Ale akože teším sa. Ale Dávid ťa zachránil so zelenou. Áno, myslím, že nejaký alkohol do mňa naliali. To potom som vylezol, trošku akože, na odburanie áno, tých zábran. Áno, stresu a... No a tak. Filipko, tebe čo to znam? A tiež asi... Mi to dalo ten sen detský, že som chcel hrať v nejakej kapele a vzalo asi tak jedine čas s rodinou, no. OK. Daj ty. Mne? Metalista nám povie teraz. Mne to nevzalo nič. Akurát ja, čo sa mňa týka, tak si predsvičujem karpálne tunely. Voľno v podstate ja mám ešte druhú kapelu, ale to je vlastne Black End Technical Dead Metal, hej. Mm-hmm. Vlastne nitranská zostava Empyrion. No a momentálne teraz sme tiež vo fázi, kedy točíme dlho očakávaný album, takže ja si to postupne doma chystám, všetky tieto veci to pôjde aj na remaster, aj proste... To bude ale v 3-4 štúdiách vlastne riešené. Takže medzi tým máme taký prestoj. Ten prestoj, akože, ktorý je, potrebujem tiež cvičiť. A jednak chalani sú mi kamoši všetci. Áno. Hej. Nemali gitaristu, sme si dvaja aj susedi v podstate. A žánrovo nebol problém, že ty dajme... Žánrovo nie, lebo ja som niekedy rock'n'roll, alebo teda bluesové veci hrával a takéto. Hej, čiže ja som mal viacero ako zostav. No lenže nejakou sadol môj štýl, ktorý mám, tak... Není sú to síce Hovada, akože ten, že vysnený štýl, ale je s nimi sranda. Ale neklamču. Je s nimi sranda. Čak nemôže to priznať. Áno, nemôže to. Doteraz sa modlí pod mojou fotkou doma. Bolo to treba niekde posunúť, že vlastne aj o tom je nejaký, akože taký, dá sa povedať, obraz, hej, aj na tomto novom albume. A síce bol som brzdený, nemohol som si tam robiť čo chcem. Metalisti. 4800 akordov sme mu tam nedovolili. Akože máte nejaké také instrumentálne limity, nad ktoré nejdete, že oni ti povedali, že takto a že už tak, lepšie to nemôžem. No hej, len ono vlastne aj tá skladba musí byť vlastne daná
štýlom, hej. Nemôžem si tam ja nejak, niekde nejaké veci, ale niekde sa tam hodia aj také šialenosti. Tak na to, že punk o troch akordoch si myslím, si dostal veľmi veľký priestor, takže... Čo, niekedy aj ten štvrtý tam pridá. Ja som rád za muziku, nech je akákoľvek, hej. A či sa na mňa nahnevajú hiphopery, tak proste musí byť živá, hej. Áno. Jedná sa o to, že hoveda tiež vlastne, jak som spomínal, susedí, kamoši, a rád si zahrám hociaký štýl, takže momentálne mi to aj takto vyhovuje. Vy si ináč píšete na plagáty, že Nitra alebo Branch, jak to máte? Nás tak prehádzujú. My sme taká zmieska. Väčšinou Nitra to je mesta. My sme taká zmieska, lebo píšta je z Nitry, Kečup je Sereďan, už býva v Nitre. Slimo je z Ivánky, býval v Nitre, vrátil sa do Ivánky. Ja som bol. Mal nejako v hlave uložený, že kapala z Branču. No ja som býval v Branči, išiel som do Nitry, vrátil som sa naspäť do Branču. Akurát túto Filipko, náš bubeník, býval v Branči, odišiel z Branču. Uh-huh. Ale nedaleko. Ale my sme taká, akože taká... Od dve dediny ďalej. Taká dedinská chlapčenská kapela. Jak Backstreet Boy Band. No a teraz tebe čo? Village Boy Band. Tebe čo dala táto naša kapela? To by ma zaujímalo. Ja sa ešte vrátim, ešte doplním trošku Slima. Mm-hmm. Že vlastne ono, tam väčšina pesničiek okrem Kruháču vlastne boli hotové, takže zatiaľ okrem aranžov, ktoré sú výborné, čo tam urobil, sa ešte nejak neukázal. Dajte mu priestor. Ďalšie CDčko bude hlavne v jeho asi... Režii a tak. Takže to sa na to tešíme. Bude sa hrať dead metal? Budeme brutal technical punk rock. Budeme sa stretávať. Brutal technical punk rock. A ináč som si išiel dať, a ešte neviem, či si dám, ale to som asi teraz zase nemal povedať, idem si dať vlastné R-ko na názov vlastne štýlu našej kapely. Ja som tomu vymyslel, R-ko. Že to je, my sme comedy punk rock. Yeah. Nie? Áno. Lebo my sme neni čistý rock, my sme neni čistý punk a sme taký comedy punk rock. Proste radi zabávame ľudí. Ale je to taká príjemná zmeska podľa mňa. A ja to tak vnímam, že máte aj dosť silnú fanúšikovskú obec vytvorenú. No. Aj čo sa týka Čech a Slovenska, samozrejme. Hej. A ešte čo sa týka toho, čo mi to dalo, čo mi to vzalo. Toto som aj ja zvedavý. No to proste život, tak poznáš to, ne? Ako z pôdy, zo všetkého. Niektoré roky života si nepamätám úplne, ale proste aspoň niektoré veci zažije znova a znova, ale jak vždy aj prvý raz, keby to bolo. Tenkrát tak, poprvé. Áno. Niekedy po koncertoch sme si pozreli fotky, že čo bolo. Sa pekne potešili potom. Ráno pozeráš tú galerku v telefóne, to čo je. A teraz je to komplikovanejšie tým, že je moderná doba a technológie sú také, že máš kamery v telefónoch a dajme tomu, ja keď som hrával v DPH 20 rokov dozadu, tak vďaka Bohu to ešte nebolo na takej úrovni, že človek koľkokrát aj keď sa vstali všelijaké nejaké také incidenty, tak to nebolo zdokumentované, ale teraz si niekedy treba aj dávať pozor na to, že čo sa vyparatí, aby potom to nebolo nejako mediálne. Teraz spomínaš DPH. Ty si teraz nedávno zdieľa takú fotku, že si sa stretol s chalanom a mal tričko DPH. Áno, áno. Čo to je? To je môj brat. To je tvoj brat? To fakt? To je môj brat, ja som to pozeral. To bola totiž to úplná náhoda. Ja som bol, ešte keď som robil v bývalej práci, služobne v MPL-ke. A no, pozerám, a chalan tričko DPH kapela, ktorá nefunguje už, ja neviem, 15 rokov, no, alebo koľko, alebo 10. A ma to tak potešilo a tak sme sa začali rozprávať a potom som si aj pridal na Facebooku, aj sme nejaké konverzácie viedli. No vidíš, aká je tá Nitra malá. Aký branč veľký. Nechcel som to takto na rovinu, ale hej. No a keď sa vrátime k tej otázke, čo mi to dalo a čo mi to vzalo? Mne to vlastne nevzalo asi okrem tej starosti, čo mám okolo toho celého, či to manažovať, či to riadiť. Nakladať na to. Títo 4 hovedá riadiť, to nie je žiadna sranda. To akože to musí si dávať normálne dobre, že neviem, či za chvíľu neskončím na liekoch, lebo niekedy mi dajú také veci. A to mne to vlastne nevzalo nič, akurát to, že niekedy mám z nich nervy, lebo však to... Vieš, ale ako ty to robíš rád. Áno, ja to robím rád. A dalo mi to veľa, veľa kamarátov, veľa známostí, veľa zážitkov. Áno. A ja to robím rád, lebo... A veľmi rád zabávam ľudí. Ja som taký, dá sa povedať, že ten komedian, ten šašo. Takže ja to preto robím. A nechcel by som s tým skončiť.
Takže dúfam, že budeme ďalej pokračovať. Buď tak dobrý. OK, úplne posledná vec. Máte nejaký odkaz pre našich poslucháčov, fanúšikov na záver? Milujte sa, množte sa. To už. Toto máme, kde? Nie, nepovedal. Keď čo, prosím ťa, ty sa už nerozmnožuj. Dobre, ty to už nehaj tak. Ty to už nehaj tak. Ešte tu máme nejaký priestor na rozmnožovanie. Ja som taký chudobný, ale... on je Boris Kolár, že dve ženy, dve deti. A... No. Blázen, dvakrát rozvedený, šťastne, dvakrát. Tretia svadba na ceste, no. Láska si nevyberá. Láska si nevyberá, ani hardcore si nevyberá, či jak to je? Nie, no. Ja mám na to takú teóriu, že rock'n'roll si vyberá, heavy metal si nevyberá, a dead metal si už vybral. No. Takže, jaký odkaz? Odkaz môžeme dať taký, keď sa chcete s nami baviť, príďte na naše koncerty, správne, kde budeme hrať. Budeme ich hrať teraz viacej po Nitre, v okolí Nitry, keďže sme vydali nový album, takže budeme sa snažiť tu na toto prezentovať a všade inde. Áno. A 25.6. príde do Branču na náš krst nového albumu. Ide o to, o čo ide, a budeme sa snažiť vás pobaviť. Vždy zabaviť. Ide o to, o čo ide. Tak. Filmko, okay. Ty čo chceš odkázať? Ešte zme. Majte sa radi, buďte k sebe dobrí. Nie, naozaj, lebo na tých sociálnych sieťach, čo sa to deje, že ty kokos, brat si vyhodí sestru a hádajú sa proste ľudia za veci, ktoré... Triviality úplne, koľkokrát bež. Treba sa naučiť asi rešpektovať niekoho názor a nevyvolávať zbytočné emócie a vášne a... Mm-hmm. Treba sa viacej nesledovať zabávať. Televízne noviny zbytočné. Tak, treba sa viacej zabávať a menej hejtovať, no. Ja som začal robiť to, keď idú televízne noviny, tak zaidem kosiť trávnik. Je to užitočnejšie. Fakt. Čo v zime? V zime? Začne odhadzovať sneh, keď bude. Do zimy dá, čo vymyslí. OK, chalani, ďakujem vám za odpovede. Ďakujem vám za to, že ste prijali pozvanie do kavárne. Ďakujem aj my. Ešte na konci relácie by som samozrejme chcel pripomenúť našim poslucháčom a divákom, že ak nás chcú podporiť, tak môžu na stránkach Patreonu a Buy Me a Coffee. A nezabudnite, nech žije rock'n'roll. Ahoj! Čau, čau, čau. Čau, čau. Ďalšia skladba, ktorá má názov Divné slova. Slovo na slovo podobá, stačí sa pohnúť kúsok do sveta a hneď zistíš, jaká je realita. Moja prvá cesta rovnou do Polska začala sa takto hneď na hraniciach, keď mi colník povedal pán Podšeka, tu pošukať kolegyny. Poliaci stále šukajú a my tu hľadáme, Češi si drbou záda a my sa škráme. Trkáme, takto si tu v Európe spolu žijeme. Minulý rok v Čechách na zábave ležal som ja s párou v tráve, povedala podrb mi záda, nebál som ani chvíľu, vytiahol som kára. Všade bola naokolo zelená tráva, pribehla je kamarátka, tuším Klára, zakričala na hlas, že je tu vedro. Nevidel som žiadny kybel, ale bolo teplo. Poliaci stále šukajú a my tu hľadáme, Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci po kurvách cestujú, ale my tkáme, takto si tu v Európe spolu žijeme. Cestou cez Deutschland došlo to na mňa, zas
zastavil som opýtal sa, kde tu kurva stáva. Ukázali na zakutru, ale bola prázdna. A tak som ho za ruky, veď aj to sa stáva. V rádiu pur vyrávali, tak ich vila. Nepoznám ja žiadneho, iba rozborila. Zrazu sa mi do auta, do liba se celá Čečka mi natlačila. Poliaci stále šukajú a my tu hľadáme. Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci po kurvách cestujú, ale my ich trkáme. Takto si tu v Európe spolu žijeme. Poliaci stále šukajú a my tu hľadáme. Češi si drbú záda a my sa škrábeme. Nemci po kurvách káme, takto si tu v Európe spolu žijeme. Takže rozlúčime sa s vami poslednou skladbou, ktorá má názov Virtuálny agresor, pre všetkých tých, ktorí sa skrývajú za počítačmi a píšu na internete nezbednosti. Píšu bludy na nete, nevedia čo od radosti, raz sa im to pekne vypomstí. Skrýva sa tam niekde doma, jeho mysel nevedomá. Nucuje ti tvoj ideál, ty by si mu za to rozbil tvár. Zdieľaš také divné správy, tvrdé slova v komentári. Pekné veci nelajkuješ, len troluješ a hejtuješ. Na profil si fotku nedáš, ťah a koníčky dávno nemáš. Správa sa ako taký agresor, tlakuje sa jak kompresor. Keby si tu bol, keby si tu bol, som ti bol jebol. Keby si tu bol, keby si tu bol, kúpil by si si bol zedol. Keby si tu bol, keby si tu bol, takú by som ti bol jebol. Keby si tu bol, keby si tu bol, asi by si tu už nebol. Čo ťa dobre poznajú, z teba si len strieľajú. Každého len obviňuješ a nevinného odpisuješ. Chceš, aby sa ťa všetci báli, chceš mať rešpekt neustály. Pravda však je celkom iná, tvoja budúcnosť je nestabilná. Keby si tu bol, keby si tu bol, by som ti bol jebol. Keby si tu bol, keby si tu bol, zuby by si si bol zedol. Keby si tu bol, keby si tu bol, tak by som ti bol jebol. Keby si tu bol, keby si tu bol, asi by si tu už nebol. V
píšu bludy na nete, nevedia čo od radosti, raz ich niekto vykostí. Keby si tu bol, keby si tu bol, tak by som ti